Poškodená kožná bariéra. Počujete tu z každej strany, čo to ale pre tú vašu kožu znamená. Kožná bariéra je v podstate vonkajšia vrstva kože. Skladá sa z odumretých buniek, lipidov, proteínov a tukov, ktoré pomáhajú chrániť našu pokožku. Zvyšok našej pokožky je však živý organizmus. A úlohou našej kožnej bariéry je chrániť tento živý organizmus pred vonkajšími vplyvmi. Kožnú bariéru môže poškodiť príliš vlhké, príliš suché prostredie, nadmerná exfoliácia, alergény, prílišné vystavenie sa slnečnému žiareniu, dehydrovaná koža, ale spadá sem taktiež mnoho iných faktorov. Ak máte poškodenú kožnú bariéru, vaša pokožka je svrbivá, suchá, šupinatá, môže byť drsná, môžete mať zvýšený sklon k tvorbe akné, citlivé alebo zapálené oblasti. V tomto prípade zjednodušte vašu kozmetickú rutinu a zaráte do nej ingrediencie ako ceramidy, pantenol, beta-glukány, aloe vera, centella asiatica. Olival má napríklad toto skvelé tonikum, ktoré môžete používať po čistení. Okrem mnohých hydratačných zložiek obsahuje aj beta-glukán, ktorý stimuluje obnovu kožnej bariéry. No a následne by som napríklad použila tento aminoaktivátor, čo je aminokyselinový komplex, ktorý tiež podporuje prirodzenú odolnosť pokožky, pretože obsahuje aminokyseliny, azologlicín, betaín, pantenol a mnohé iné skvelé zložky. Do vašej rutiny by v tomto prípade úplne stačili tieto dva produkty a ráno samozrejme SPF.